Ahoj, máme tu channelingovú správu od vašej osoby. Tak, čo to tu máme? Plače. Tamagotchi. No, tak plakalo Tamagotchi. Takže dcerka nakrmila a ideme teda na tú channelingovú správu. Samozrejme aj takáto malá banalitka je svojím spôsobom možno práve synchronicita, pokiaľ to tak budete naciťovať, s tým, že pozrite, on je podráždený. A môže byť, že práve lebo podľa týchto energií, ktoré tu sú, tak kľudne to môže byť, že tá jeho duša za vami plače. Ale poďme už teda na tú, teraz sa mi smeje huba, poďme už teraz na tú channelingovú správu. Som podráždený, som naštvaný, som vytočený, som v absolútnom vnútornom popuzení. A to všetko práve kvôli tomu, že som nevidel skutočnosti alebo tú pravdu, ktorá medzi nami vždy bola. Mám taký pocit, že všetko to, čo som potláčal, sa behom okamihu vyplavilo na povrch a ja som zreteľne pocítil v tom svojom vnútri, čo vlastne tá moja duša odo mňa chce. Zrodila si vo mne cit. Ty si ho normálne prebudila z možného 1000-ročného spánku. Ja som plný lásky, ktorú sa ti bojím dať, pretože neviem, či jej je dosť. Neviem, či bude pre teba stačiť. Tak trošku neviem, ako si mám k tebe zastať, ako mám k tebe pristupovať. Aký mám vlastne pri tebe byť? Ale to, čo viem, je to, že už to nejde zmeniť. Už sa to nedá nikam odsunúť, už sa to nedá nikam schovať. Otvorila si okno do môjho srdca, ktoré možno bolo plné prachu a nezáujmu vidieť krásne veci. Silno uvažujem nad tým, čo mám konať, či mám konať, čo mám robiť ďalej, čo mám spraviť. Rozmýšľam nad tým, ako ti to všetko začať ukazovať. Mám ti to začať ukazovať? Budeš vedieť pochopiť a prijať alebo príjmať aj možno nejasné správy? Pretože ja mám trošku problém. Mám problém ísť do hĺbky. Ale viem, že pri tebe sa mi to raz jedného dňa podarí a ja tento strach konečne vyriešim. Konečne od neho upustím. Ale bojím sa. A som z toho podráždený. Bojím sa, aby nebolo neskoro. A práve preto
rozmýšľam nad tým, ako ti tú lásku prejaviť, keď sa ešte bojím hovoriť. Som plný citov voči tebe. To nie sú city, ktoré som kedysi použil pri niekom inom. To sú city, o ktorých som ani nevedel, že ich v sebe mám. Tieto city ešte nikdy žiadna iná žena nepozná, pretože som jej ich nedal v tejto podobe. Chcel by som, aby to bolo medzi nami vyrovnané. Aby si nebola len ty tá, ktorá sa snaží. Aby si nebola len ty tá, ktorej záleží na našom spoločnom dianí. Chcel by som ti dokázať, že aj z mojej strany je to voči tebe naozaj pravdivé a silné. Chcel by som pocítiť ten pocit, že som sa dostal do cieľa. A tým cieľom, tým mojím cieľom si práve ty. Pretože ty si ženou môjho života. No odchádzam. Dám do toho všetko, ale potrebujem istotu. Ľúbim ťa. Táto karta, túto nevnímam ako, že chce ucuknúť od tohto. To je odchod do posledného akoby do nejakého možno posledného pustovníka, ktorý nebude dlhý. Posledný krát potrebuje, lebo on potrebuje istotu. On si to ešte preberie v sebe, odíde si to prebrať do toho svojho vnútra, ale to už nebude v tom smere, že by v tom ostal zaseknutý zase. On už vie a on už má tú odpoveď, čo vlastne chce a že vám tie city chce odovzdať, dať. Chce, aby to bolo rovnomerné medzi vami. Toto odchádzam, vnímam, že si to všetko ide teraz momentálne premyslieť, spracovať a mám taký pocit, že pre niektorých z vás, u niektorých z vás tu dojde k naozajstnému posunu, alebo by som povedala, že prichádza nejaká nová, hĺbšia etapa medzi vami dvoma. Už čoskoro, veľmi, veľmi, veľmi skoro, možno toto leto.